Ja som sem dneska prišiel v ružovom svetri, ale po Denisinej prednáške sa vôbec neodvážujem ho vyťahovať, takže dneska pôjdem takto. Dneska sme vám priniesli prezentáciu, ktorá má jednu znepokojujúcu ideu. Keď sa niekto sklame, alebo keď sa mu stane niečo zlé, tak hovorí, ja už nemôžem nikomu veriť, ja môžem veriť iba sebe. My by sme vás dneska radi úplne dorazili, pretože my vám chceme ukázať, že nemôžete veriť ani sami sebe. Takže, dobrý večer, dámy a páni. Moje meno je Michal Osusky. Vyštudoval som ISS, som zo sociológie, rovnako ako Martin Buchtík, prvý speaker. Živím sa výskumom trhu a prednášame s kolegyňou sociálnu psychológiu. Dobrý večer, ja som Dana Fajmonova, ja som psycholog a tuto s vtipným kolegom práve prednášam sociálnu psychológu pre sociológov. Díky. Tak, kde to všetko začalo? Ten príbeh, ktorý vám dneska povieme, začal niekde pri diskusiách alebo pri štúdiu zlých rozhodnutí. Zlé rozhodnutia sú rôzneho typu, či už je to návšteva kaderníka, ktorá úplne nevíde, zlomená noha po tom, čo som vypil príliš veľa piva, alebo nebezpečné hračky so šelmami. Všetky tieto zlé rozhodnutia majú jednu vec spoločnú, a to je potom, čo ich urobíte, tak sa dostanete do situácie, kedy sa zastavíte a rozmýšľate nad nimi. A to, čo nás zaujímalo je, a to je naša hypotéza, je, či sú ľudia dosť silní na to, aby to ustáli, aby povedali, OK, urobil som sa rozhodnutie, budem s tým žiť, alebo naopak majú tendenciu racionalizovať a podliehať sebeklamu. Takže dnešná prednáška je vlastne polarizácia tejto témy a to je, čo sa deje po zlých rozhodnutiach. My sme z toho vyučili také tie rozhodnutia, ktoré sa v angličtine volajú calculated risk, to znamená, keď idete do lotérie a nevyhrajete tú hlavnú cenu, tak to tak trošku vlastne môžete predpokladať dopredu a všetci to vedia, takže není sú sklamaní. My hovoríme naozaj o tých zlých rozhodnutiach, kde skončíte so zlomenými nohami, zlými účesmi a rozbitými autami. Tak a v rámci skúmania toho, jak fungujú zlé rozhodnutia a jak s nimi ľudia nakladajú, tak sme dali dokopy tieto téze. Jedna je, že sebeklam je častejší, než by sme čakali. To sme zistili, že je niečo, čo ľudia neradi pripúšťajú a určite je to jeden z kontroverzných bodov, ktorý by sme radi dneska s vami preskúmali. Každý z nás lže sám sebe, ide iba o tú mieru, v akom pomere, že každý z nás ten pomer má nastavený individuálne, jak moc sme ochotní si pripúšťať, že sme urobili nejakú chybu alebo rozhodnutie a jak moc máme tendenciu sa klamať. Boli výskumníci, ktorí skúmali práve to, že či je nejaká osobnostná vlastnosť alebo nejaká charakteristika, ktorá koreluje so sebe klamom a skutočne sa dopátrali v rámci typológie Big Five, to je taký známy faktorový model osobností, že sebeklam koreluje vysoko s neuroticizmom, takže ľudia, ktorí sú málo stabilní, ktorí sú hodne sebekritickí, majú tendenciu sa hodne podceňovať, tak inklinujú k tomu, že využívajú ten sebeklam ešte častejšie. Takže už tu máme ten náznak toho, prečo vlastne ten sebeklam používame a že ten sebeklam má nejakú protektívnu funkciu, že nám vlastne trošku chrání medzi tým, aby sme si ubližovali treba s nejakým negatívnym hodnotením. Sebeklam robí život znesiteľným. To je tá dobrá správa na tom a ako preto si môžeme síce povzniknúť na tom, že sebeklam používame, ale predsa len to má i nejaké výhody. Keď si vybavíte napríklad to, že máte chuť na nejaké hrozny a tie hrozny ale není sú dostupné, tak je jednoduchšie si povedať, že sú kyselé a hneď je nám na srdci ľahšie. Väčšinou ani nevieme, že lžeme. To je objav, s ktorým prišla kognitívna psychológia, pretože kognitívna psychológia sa zaoberá tým, čo sú nejaké mechanizmy, ktoré fungujú v našej mentalite, v našom premýšľaní, v našom psychickom fungovaní. A i keď to kognitívne znamená, že je to niečo hrozne vedomé, kognitívni psychológovia došli s objavom, že i v našej hlave a v mysli, v tej racionálnej časti fungujú mechanizmy, ktorých si není sme vedomí a ktoré fungujú bez toho, aby sme ich mohli vôľou kontrolovať a aby sme ich mali pod kontrolou. No a to je jedna z tých smutnejších správ, že bohužiaľ to, že máme tendenciu niekedy sami sebe klamať, tak môže byť zneužívané a je tu biznis, je tu marketing, ktorý sa to snaží určitým spôsobom zneužívať. Takým ako typickým, možno už trochu profláklým príkladom môže byť to, že keď sme pod určitým nátlakom situácie alebo konformity našich kolegov, sme vedení k tomu, že si teraz kúpime niečo hrozne drahé a potom si vravíme, to je ale strašná blbosť, ale iba na určitý moment. A potom si vravíme, ne, to nebola až taká blbosť, ono je to
hrozně drahé, protože je to strašně dobré. A kvůli tomuto mechanismu určitou dobu Kosmodisk Travels měl skvělou pověst, protože bylo strašně veľa lidí, kteří se shodli na tom, že je to skvělá věc, ale my jich podozřeváme k tomu, že to byla taková hromadná kognitivní disonancia jedna za druhou. To je ten fenomén, o kterém budeme za chvíli víc dopodrobně rozprávat. Tak, o čo nám ide, my sme sem prišli urobiť dve veci. Za prvé, došli sme vám ukázať, prečo ľudia radí klamú. A za druhé, my vám ukážeme výskum, ktorý sme replikovali s našimi študentami. To je tá druhá časť, tak vám ukážeme, jak sme tu behali po inoniciach, ľudí nutili robiť veci, ktoré robiť nechceli a nakoniec sme to spočítali a dneska vám ukážeme z toho výsledky. Tak, design experimentu. Tak, tu by sme vám radi ukázali kus nejakých znalostí alebo nejakého výskumu. Festinger bol človek, ktorý bol príkopníkom práve v oblasti toho sebeklamu a pretože ho tá oblasť začala fascinovať, tak si nadizajnoval jeden strašne chytrý experiment, ku ktorému sme potom pristúpili a práve ho replikovali na pôde FSV. Festinger nadizajnoval tento postup. Rozhodol sa, že na univerzitnej pôde, ako sa obvykle robia psychologické výskumy, oslovoval ľudí, ktorí tam chodili okolo, že ich potrebuje proste na nejaký výskum. A takýmto spôsobom vlastne ich dovedol do miestnosti, kde im povedal, že ich úlohou v rámci proste výskumu, neviem čoho, bude, aby po dobu jednej hodiny krútili drevenými kolikmi. Úloha strašne primitívna, strašne nudná. Každopádne po tej hodine, keď už to tí subjekti mali za sebou, tak im dal ohodnotiť, jak zábavná tá úloha bola. Zároveň, ešte predtým, než ich pustil, tak ich potom vlastne požiadal, že by ich chcel ešte požiadať o spoluprácu a že by potreboval tým subjektom, ktorí čakajú vonku, aby im povedal, že tá vec, ktorá tam robili, to znamená to točenie tých drevených kolíkov, bola strašne zaujímavá. A že by potreboval, aby ich namotivoval ako k tomu, že proste tá úloha je fakt perfektná. No a toto bola podmienka, s ktorou on potom varioval, takže môžeš to odkliknúť, takže mal čas ľudí, ktorým za to, že budú klamať a tým ďalším čakajúcim kolegom povedia, že je to proste skvelá a strašne proste zrušujúca úloha, tak im za to dal malú odmenu, peňažnú, alebo im za to dal veľkú finančnú odmenu, alebo im nedal žiadnu odmenu, takže iba im povedal, poďte mi ich zaklamať a nechali ísť bez odmeny. Keď to tí ľudia urobili, tak ich nechal znovu vyplniť ten dotazník, kde tí subjekti hodnotili, jak zábavná tá supernudná úloha im prišla. No a potom na konci, ako správny experimentátor, im urobil debriefing a vysvetlil im, o čom to celé bolo. Takže to je ten základný dizajn. No a tuto je, čo Festinger, včetne Carl Smitha, zistili. Tá skupina, ktorá nedostala žiadnu odmenu, to znamená klamali zadarmo, tak na škále minus 5, to znamená, že to bola hrozná nuda, až po 5, že to bolo veľmi zábavné, tak to v priemere hodnotili, ako že to bola mierna nuda. Skupina, ktorá dostala veľmi veľkú odmenu, to približne dostali v tej dobe $20, na dnešných reáliach by to bolo asi $150, tak to hodnotila, že to bolo niekde ako mierne nudné. No ale to, prečo to robila, to, čo bolo šokujúce z hľadiska tých zistení, bolo, že tá skupina, ktorá dostala pidi odmenu, to znamená $1, približne $7 v dnešnej dobe, tak to hodnotila, že to bolo relatívne zábavné. Takže to je vlastne moment, kedy on týmto svojim experimentálnym spôsobom postihol nejaký zaujímavý fenomén, ktorý potom ďalej nazval ako teóriou kognitívnej disonancie. Tak a iba pripomínam, tí ľudia hodinu sedeli za stolom, mali tam také drevené kúsky a hodinu nimi krútili dookola. Takže pokiaľ vám niekto bude tvrdiť, že tá úloha bola relatívne zaujímavá, tak viete, že tam sa stalo niečo, čo treba vysvetliť. To, čím to vysvetlil Festinger, je tzv. Teória kognitívnej disonancie. Tá teória hovorí, keď to hodne zjednodušíme, je, že vnútri v hlave máme nejaký mechanizmus, ktorý je autonómny, to znamená, pracuje bez toho, aby sme ho ovládali, zapína sa, vypína sa sám. A ten mechanizmus je zodpovedný za takzvanú kognitívnu rovnováhu alebo kognitívnu konzonanciu. Čo to znamená, pokiaľ tam máme dve veci, ktoré z sebe navzájom odporujú, tak nás to dostane do zvláštneho stavu. A to je, to, voláme to nerovnováha alebo disonancia, je to subjektívne nepríjemný pocit. Ako náhle sa tam objaví, a za chvíľku vám vysvetlím, čo to bolo v tomto prípade, sa tam objavia dve veci, ktoré spolu nesúvisia, tak nás to nenecháva úplne pokojnými. Tento systém sa potom snaží nastoliť rovnováhu. A to, čo je zaujímavé na tejto teórii, je, že tá rovnováha, pokiaľ už nejde zmeniť prítomnosť, tak musí zmeniť minulosť. To znamená, ona vlastne spätne prepíše spomienky.
By som k tomu rada uviedla jeden príklad takej kognitívnej disonancie, ktorá sa zapísala do histórie. A to je, keď si na začiatku vezmete, že by ste boli v roli toho, kto dá pokyn k tomu, aby bola zahájená vojna v Iráku, pretože sa tam údajne nachádzajú zbrane hromadného ničenia. Tak a potom zistíte, že tam žiadne zbrane není sú, tak to sa sakra dostanete do toho stavu nerovnováhy a toho nepríjemného pocitu. No a pretože samozrejme, ale ste ľudia, nejak vám fungujú tie mentálne mechanizmy, musíte s tým niečo urobiť, tak tú prítomnosť už nezmeníte. Tá vojna začala, ten atak jako sa rozbehol. Takže než by ste mohli zmeniť to, že tam tie zbranie skutočnosti žiadne není sú, tak pracujete s tou prítomnosťou a pracujete teda i s tým, že sú nejaké určite iné zásadné dôvody, prečo tá vojna je oprávnená. Tak, poďme si to teraz ukázať, jak funguje tento mechanizmus v tom experimente. A tuto vám ukážeme, jak vlastne funguje ten mechanizmus kognitívnej disonancie. Tak za prvé, čo sa tam dialo, a teraz opakujem, jak to mali tie jednotlivé skupiny. Povedal som, že tá úloha bola zaujímavá, ona nebola, mňa do toho prinútil ten experimentátor, buď mi sa to zaplatil, alebo nezaplatil. Takže zároveň tá druhá idea, ktorú mám v hlave, nezaujímavá úloha, robil som ju hodinu, povedal som, že bola zaujímavá, nie som klamár, ale zaplatili mi za to, aby som klamal, takže vlastne celé toto je navzájom kompatibilné. A preto mi ostáva myšlienka v hlave, nebolo to zaujímavé. Ale čo sa stane, pokiaľ ja nikomu poviem, že to bolo zaujímavé, zároveň viem, že nie som klamár, ale nikto mi za to nedá peniaze, takže nemám vlastne dobré ospravedlenie, prečo som klamal. Tak sa stane to, že si spätne prepíšem tú históriu, spätne si prepíšem tú myšlienku a vlastne si začnem myslieť, že to bolo zaujímavé. Ja vám hodím ešte späť ten graf, aby sme si to pozerali priamo v tých výsledkoch. Toto sú ľudia, ktorí klamali a nedostali žiadnu odmenu. Toto sú ľudia, ktorí klamali a dostali veľkú odmenu, takže mali ospravedlenie, prečo klamali. A tuto sú ľudia, ktorí boli donútení klamať a dostali odmenu, ktorá bola príliš malá na to, aby si mysleli, že kvôli tejto odmene klamali. Takže to, jak to vysvetľuje Festinger, jak to vysvetľujeme my, je, že ľudia spätne prepíšu všetky svoje myšlienky, pokiaľ nemajú dostatočné ospravedlenie a niečo im tam v tej hlave nesedí. Majú tam nejakú disonanciu. Táto teória, zase sa vrátim späť na to miesto, kde sme skončili, táto teória jednak je pomerne komplikovaná a jednak teda nám prišlo, že by mohlo byť zaujímavé ju replikovať, pretože nám prišlo vlastne dosť nepravdepodobné, že by si ľudia až takto vymýšľali. Takže to, čo sme urobili, je... A tam bol ešte vtip, ja by som ho možno nemal preskočiť. Tak ja ešte poviem ten vtip. Ďalšie vysvetlenie kognitívnej disonancie je, keď Dilbert došiel si pýtať miesto konzultanta, tak sa ho pýta, prečo by som ťa mal zamestnať ako konzultanta. On hovorí, využijem špeciálny proces kognitívnej disonancie, to je ten fenomén, o ktorom vám rozprávame. A on sa pýta, jak to pracuje. A to není Dilbert, že jo? To je nejaký pes, konzultant. Takže ten hovorí, dostanem ich do absurdnej situácie a vtedy ich mysel začne racionalizovať, začne sama seba ospravedlňovať a vytvorí si nejakú komfortnú, nejakú pohodlnú ilúziu. OK, tak to skúsime. Takže sem dojde za chlapíkom a urobí s ním také malé interview. Tak, nie je zvláštne, že pracuješ tuto v tej hrúznej práci, keď si dvakrát tak chytrý, ako je tvoj šéf. A zároveň robíš tam dlho do noci, plat je nič moc a nikto ťa nerešpektuje a tak ďalej. A človek sa teda zamyslí, hovorí si, aha, tak to nesedí, ja som chytrý, zároveň mám prácu, ktorá není moc dobrá, takže hovorí, no to je absurdné. Musí tam byť nejaké vysvetlenie. Aha, ja tu pracujem preto, pretože mám svoju prácu rád. A toto je tá teória, je to trošku ako extrémny príklad, ale takto funguje tá teória, pretože pokiaľ sa dostanete do situácie, špeciálne ak vás niekto upozorní, že máte v hlave, oni to volajú kognície, dá sa povedať, to sú myšlienky, ktoré nie sú navzájom kompatibilné, tak sa dostanete do toho diskomfortu, do toho nepríjemného stavu a niečo z toho tam musíte pomeniť späťne. Takže u tohto chlapíka zistil, jak hrozne ľúbi svoju prácu pomocou tohto mechanizmu. Tak, poďme ďalej, podmienky, to je tvoj slide. Tak ten sebeklam. Má tiež pár zásadných podmienok, ktoré prispievajú k tomu, že k nemu vôbec dojde. Tá prvá podmienka je, že to rozhodnutie, ktoré urobíme, je takmer nezvratné. Takže pokiaľ je to o tom, že sme sa uchádzali o nejakú prácu, strašne nám na tom záležalo, ale večer predtým sme šli na neuveriteľný flám
A ráno jsme to prokoučovali, protože z nás ještě bylo cítit zbytkový alkohol a byli jsme hrozně unavení, tak to je takmer nezvratné rozhodnutí. Jo, čiže rozhodnutí, že si jsme po svatbě a zrovna jsme si vzali nějakého partnera a vlastně si vravíme, mali jsme si ho brát, nemali jsme si ho brát, to už je hodně nákladné to vracet zpět. Případně těžký si někdo nechá urobit silikonové prsia, jo, to je taky jako hodně těžko zvratné. Tak zároveň to, co je tam strašně důležité na to, aby došlo ku kognitivní disonanci, je, že jsme mali nějakou možnost volby. Například vo východních kulturách, kde je plánované alebo dohodnuté manželstvo, tak nemôžu zažiť kognitívnu disonanciu, pretože nemali možnosť voľby, čo sa týka toho partnera. Takže zrovna ten moment, ako kedy máme možnosť voliť, máme možnosť si rozhodnúť, že či si dáme toho piatého panáka alebo nie, že či proste si vezmeme tohto človeka alebo nie, je hrozne dôležité na to, aby vôbec kognitívna disonancia nastala. No a kognitívna disonancia alebo jej pravdepodobnosť za výskyt sa zvyšuje v momente, keď tam dochádza k nejakej vysokej investícii. To je príklady toho kozmodisku. Keby sme si kúpili kozmodisk a on by stal 50 korún, tak to proste neriešime. Povieme si, to bola blbosť a proste to vyhodíme von z okna. Ale keď je to niečo, za čo vysolíme hrozne moc peňazí, tak to už je, ako, už nás to ako trápi. A vieme si, nemala som použiť tie peniaze na niečo iné, alebo ako zrovna riešim. Zrovna jako kým som prostě se dopracovala na to, aby ma pozvali na tento pracovný pohovor a já to takto prešostrujem, tak to je zase moment, který zvyšuje to, že v sebe sa dostávam do určitého napätia alebo nejakého dizonantného stavu, kedy mám potrebu zapojiť svoje mentálne mechanizmy na to, že si buď môžem pripustiť, že som urobila nejakú hlúposť, že som treba urobila zlé rozhodnutie, alebo mám možnosť podstúpiť kognitívnu disonanciu a nechať vlastne sa obalamutiť svojim sebeklamom. Tak a teraz prichádza tá časť, ktorú sme robili s našimi študentmi, pretože, budeme vám teraz úprimní, keď učíme, tak väčšina z toho, čo učíme, je, my sme to naštudovali z učebníc, my sme nereplikovali všetky tie experimenty a my im veríme, oni asi naozaj tak vyšli, ale zo párkrát už som si hovoril, ale ako fakt to takto vyjde, keby sme to zreplikovali, stane sa naozaj to, čo sa stalo v tom experimente. Takže dva dôvody, jednak sme sa to chceli naučiť robiť so študentami, jak sa robí a jak sa chystá celý experiment, a jednak sme chceli vedieť, či samé hlúposti na tých prednáškach. Takže sme sa rozhodli, že to zreplikujeme. Vidíte, dizajn je úplne rovnaký. Trošku sme zmenili podmienky. My sme tam urobili 3 skupiny. Žiadna odmena. Tam sme dúfali, že tam nastane ten silný tlak, že tam nastane tá kognitívna disonancia. Veľká odmena, no my sme nemali také rozpočty na to, aby sme dávali $150 tým ľuďom, takže skúsili sme to s 200. Uvidíte, či to fungovalo. A potom jsme mali kontrolnú skupinu a tých jsme vůbec nenechávali klamať. To byli iba tí, ktorí tam tých 20 minut robili niečo s tými drevami a potom nám hneď vyplnili dotazník. Tak, jak to vyzeralo, my jsme obsadili polku Inoníc, jednak tuto jsme rekrutovali po chodbách, ľudí jsme ťahali dole do knižnice, tam jsme si založili takú pracovňu experimentátora. Vy tu vidíte, toto je náš, v psychologii sa to volá naivný subjekt, to znamená člověk, který se účastní našeho experimentu. My jsme použili domino. Víc nudný úkol asi nelze vymyslet, to je hrozná nuda. 20 minut tí ľudia tam takto sedeli a nejakým spôsobom mali s tým točiť. Zo pár ľudí nám odtiaľ chcelo utiec, nakoniec zostali. Na konci kolega striehol s dotazníkom a robil to záverečné meranie. A úplne na záver, a to je dôležitá vec v experimentoch, je... Robili sme debriefing, to znamená, my sme tým ľuďom porozprávali, o čo vlastne v experimente išlo, že sme ich celú dobu tak trošku klamali, ale vlastne to bolo dôležité preto, aby sme mohli ukázať ten fenomén kognitívnej disonancie. A tuto už vidíte na záver dňa pri ňalko pive, ako oslavujeme úspešne replikáciu experimentu. Tak, výsledky. Tak, teraz to prichádza, my sme boli hrozne v napätí, vyjde to, nevyjde to. Takže kontrolná skupina minus 3,6, kontrolná skupina hovorí, tá úloha, to bola desná nuda. To bolo fakt, ako, ešte trošku to mohla byť väčší des, ale už takto to bolo ako fakt hodne nudné. Prekvapenie, 200 korunový, to znamená tým, ktorým sme zaplatili za ich klamstvo, tak hovoria, nebola to až taká nuda, takže vidíte, že 200 za klamstvo, tam už sa niečo stalo, tam už ľudia trošku premazali čas tej svojej histórie, čas tej pamäte a vlastne si začali o tej úlohe mysleť, že není až taká nudná. No a teraz prichádza prekvapenie, 0 korún, sú ľudia, ktorí nám povedali, hele, ono to bolo tak ako... niekde medzi, jo? Od minus 5 do plus 5, tak je to 0. Takže 20 minút krútiť tými dominovými kockami a ľudia hovoria, hele, ono to nebola taká nuda, jo? Takže, my sme s nimi robili v rámci debriefingu, nás to zaujímalo, pretože už sa tam niečo deje v tej hlave, vy už ako vidíte, že tam sa niečo udialo a že to bude...
že to bude zaujímavý rozhovor. Jo. Tak, že je to zaujímavý rozhovor. Takže jsme sledovali, co ty lidi jak si to vlastně vysvětlovali. Jo? Někdo hovorí, hele, to bylo taky jako tanec. Tam byla ta rytmika, mě to prostě tam jako bavilo. Jo? A nevím, či tu sedí nějaká obec našeho experimentu, doufám, že ne, protože má zmlátí hněď potom, jak odtěl to vidíme. Na každý pád já vidím, že se smějete. Nesmějte se, keby si tam sedí, robíte to jisté. A my těž. Tak, další racionalizácie. Já jsem věděl, že něče na mě zkoušáte a bavilo má dotýkat se toho dřeva. Tak, my tu nestihneme pustit to, čo je výstup z toho kurzu. Na každý pád, pokud by vás zaujímalo, tak si pozrite web stránku. Podal jsem něco vtipné? Tak, přesně tak. Fotografik, kdo má fotografickou paměť, má malou výhodu v tomto případě. Na každý pád, až dostanete tuto prezentaci, to klikací, klikněte na to a je tam nějaké 5-minutové video, které vlastně vysvětluje celou tuto věc. Studenti se s tím hodně pohráli, fakt krásně to urobili. Tam soundtrack k tomu, jsou tam titulky, je tam jako všechny tyto věci. Takže určitě si to pozrite. Tak a protože už jsme mimo čas, tak já tě poprosím. Toto je velmi v rychlosti, kdo rychlo čítá, tak toto jsou příklady ještě dalších kognitivních disonancí, které lidé robí a o kterých využívají se takhle. Tak a já tě poprosím ještě to prokliknout na ten úplně poslední slide. Ne, ještě? Tak a to je taky náš malý apel, protože naši kamaráti, keď jsme s nimi sdělali vlastně tu teorii kognitivní disonancie, tak najprv byli hrozně fascinovaní, že něco také funguje. Vravili, aha, no to je super, jako že vůbec někdo něco také objaví. A potom posmutněli v té druhé fázi a vravili, no a čo s tím? Jako, jak se s tím dá jako bojovat? Jo? Jako to teraz jako mám přijat, že prostě se do konce života budem používat ten sebeklam. Takže jsme si vravili, že využijeme tuto příležitost. Protože v podstatě jediný způsob, jak pracovat s kognitivní disonancí, je, že o něj budete vědět. A že jste v této chvíli poučený, už jste poučený, že něco také existuje, tak mi to prosím odklikni. No a než by ta kognitivní disonancia vás iba jako manipulovala a fungovala na té nevolné úrovni, tak v této chvíli občas už si třeba vybavíte, aha, teraz robím kognitivní disonanciu, teraz vo mně funguje tento mechanismus a to vám dá nějakou možnost volby ten sebeklam podstoupit alebo nie. A to je všetko.